Na Instastorkách som vás upovedomila s tým, že budem mať nové videjko, na ktorom som makala. A tam ste jasne mohli vidieť, že mám tam napísaný pozdrav. Ale ja vás naštvem a v tomto videu pozdrav nepoviem. Viete, natočila som beat tour. Cringe beat tour, vďaka ktorému ste mohli zistiť, že už tu 2 roky bývam v Prahe. Bývam tu v tomto bytíku, pretože tu študujem. V Prahe som tu hlavne preto, pretože tu študujem a ani náhodou neprišlo do úvahy, že by som mala bývať niekde na intráku, pretože v žiadnom prípade by som tam nemohla robiť YouTube videjka a cestovanie domov na víkendy by bolo veľmi zaujímavé, pretože 8 hodín trvá cesta vlakom, aby som sa dostala ku mne domov na Slovensko. Wow, takže to by som absolútne nezvládla. Ale tým chcem povedať to, že veľmi veľa ľudí si myslí, že keď im poviem, že ja bývam sama, tak si myslia, že je to automaticky najúžasnejšia vec. Hneď si potom predstavia tie najkrajšie veci a hneď si myslia, že je to najúžasnejšia vec. Áno, je pravda, že určite v niečom to výhoda je. Zvlášť v mojom veku, kedy my si myslíme, že všetko vieme a rodičia nám prídu najviac otravní a chceme byť sami, chceme mať svoju samotu a td a td. Ale samozrejme, ako to má svoje výhody, takisto to má aj svoje nevýhody. A všetky výhody a nevýhody zistíte v tomto videjku. Aby sme tu urobili takúto malú reklamnú prestávku. Clarissa.sk, môj merch máte dole v popisku videjka. A pokiaľ ešte nemáš odber na tomto YouTube kanáli, no tak určite daj odber, budem veľmi rada. Je to ako keby donate zadarmo. Je to zdarma, zabere ti to pár sekúnd, tak prečo nie? Čakám. OK, a môžeme sa hneď vrhnúť na video. Takže samozrejme začala by som prvou veľmi krásnou a zvláštnou výhodou. Áno, znie to strašne divne, ale ja si myslím, že každý z vás ma pochopí. Vec, ktorú naprosto zbožňujem ako bývanie sama, je to, že mám vlastný záchod. Áno, ja viem, je to divné, ale je to strašne dobré. Môžete tam byť ako dlho chcete, môžete si tam robiť čo chcete. Počas toho ľudia môžete byť na mobile. A nikto vám nebude klopať na dvere, že hej, už potrebujem ísť aj ja. Mári, potrebujem cikát. Musím nepozerať na tepky. Môžeš konečne držať hubu. Všetci vieme, že keď sme na vecku a máme v ruke mobil, je to fakt najväčší relax. Buďme úprimní, fakt tam môžete mať chvíľočku iba pre seba. A taktiež kúpeľňa iba pre seba, to je úplne rovnaký princíp. Ženy si to môžu užiť ešte viac. Kúpeľňa je práve vec, ktorá keď je v jednej domácnosti iba jedna, tak sa o ňu veľmi ľudia bijú. A nie je to úžasné ju mať iba pre seba? Klári, poď vyvesiť to prádlo! Ale ja som ti hovorila, že idem vonku. Ďalšiu vec by som, ešte by som zostala pri tých výhodách, aby to bolo také, že wow, yes, wow, fakt to môže byť dobre bývať sám. A ako ďalšiu výhodu by som nazvala, môžeš mať bordel. Kupujte Clarissin merch na clarissa.sk. Úprimne, ja to mám veľmi rada, pretože ja mám trošku blbú vlastnosť. Keď som ešte bývala s rodičmi a s bráchou doma, tak upratovala som väčšinou bordel, ktorý som ja nenarobila. Veľmi ma to štvalo, pretože v hlave som si vravela, že ach, prečo to ja upratujem, keď ja som ten bordel neurobila. No ale teraz v byte viem, že keď som tu iba ja sama, mám tu Elvisa a Elu. Ale keď som tu sama, no tak viem veľmi dobre, že aha, to tričko na zem som tam hodila vtedy ja. No tak ho za sebou poupratujem, pretože proste môžem si za to sama. Aj keď ja poslednou dobou veľmi často upratujem pre dobrý pocit, ale samozrejme je tu tá výhoda, že je tu neporiadok a keď som tu fakt sama, nie je nutné si tu povinne poupratovať, pretože mám tu svoj svinčík a proste je mi to jedno. Čo je super, že mám tu ako keby vlastný systém. Viem si určiť v hlave, že čo kedy idem robiť a čo nie. A viem si vypočítať veci v hlave tak, že hoci niektoré veci stihnem na poslednú chvíľu, ale vždy ich stihnem, pretože si to proste vypočítam. Viete, rodičia ma mali tendenciu, čo je úplne normálne, ma mali tendenciu upozorňovať na dané veci, pretože si mysleli, že ja by som si na tie veci nespomenula a ja by som ich nebola schopná sama urobiť, ale tu sa mi to páči, že tu mám fakt veci, ktoré si ja môžem sama vypočítať, urobiť si ich vo vlastnom kľude a vo vlastnom tempe. No, posúvame sa tu, wow, posúvame sa tu k ďalšej veci, veľmi rozoberanej veci, alebo ako by som to povedala, alkohol a žúrky, aka party, pretože Česi nevedia, čo to znamená žúrky. Toto je vec, čo ľudí najviac zaujíma, pretože aj ja, keď som tu prišla, tak som si myslela, že wow, stretnem sa v škole s novými ľuďmi a budem mať kamarátov a budem si ich tu vláčiť každý večer a... Počúvajte, ja nesom opitá, ja som úplne v pohode. Ja proste nefilujem.
Počúvame, hekto. Vôbec... Nie, absolútne to tak nie je. Keď bývam sama, tak automaticky si všetci myslia, že wow, chodím na party každý večer, alebo usporiadávam party každý večer, alebo niekde chodím kaliť. Absolútne to nie je pravda. Ale realita je taká, že... Ahoj, mami, si v práci alebo doma? Hej, okej, dobre. Chcel som ti povedať, ako dneska bolo v škole. What? Nie som typ človeka, ktorý by mile rád usporiadával nejakú party a mal by dávať pozor na ľudí, aby mi tu, neviem, nerozmrdali počítač. Neviem, mám pocit, že som príliš lenivá. Ja neviem, niekto má v tom záľubu, ale ja nevládzem. Keď je školský rok, tak ja som rada, keď prídem domov zo školy a môžem si krásne ľahnúť do postele a trošku si pospať. A presúvame sa k prvej, fakt, že prvej nevýhode, ktorú si fakt uvedomíš iba vtedy, keď bývaš sám. A je to pravidelná strava. Keď ste s rodičmi, alebo keď vám babka varí, vážte si to. Fakt prisahám, vážte si to. Pretože nič nie je lepšie, ako keď prídeš domov a máš navarené. A práve teraz, ako strihám toto videjko, tak som prišla na Slovensko a mám tu takto krásne domáce jedlo. Pečená hús. So good and tasty. Teraz si musím variť buď sama, alebo si musím niečo objednať. A to stojí veľmi veľa peňazí. Takže je to obrovská nevýhoda. Takže keď prídem na Slovensko za mojou rodinou, no tak si veľmi užívam pravidelnú stravu, alebo keď rodičia prídu na chvíľu do Česka. Ale keď sú v Čechách, no tak potom, keď odídu, no tak som happy, pretože wow, už mám chuť na mekáč, wow, už mám chuť na fast food. Ale úprimne kvôli tomu, že nemám pravidelnú stravu, no tak napríklad už som prestala raňajkovať, alebo neviem, je mi ľúto, že nemám nedeľný obed. Teraz keď mám s rodičmi fakt nedeľný obed, si to fakt vážim, že wow, aké dobré jedlo. Domáca rezanka. Fakt tieto veci som si uvedomila až vtedy, keď som sa tu nasťahovala a som tu sama. A ďalšia nevýhoda, čo je úplne rovnaká vec, a to je pranie. Fuck. Ja nemám ponožky. Ó, Clarissa, ja už si periem od desiatich. Mne by to nerobilo žiadny problém. No ale bacha, je okej. Okay. To je fajn, keď vieš prať. A ja viem prať. Tu je ten kameň úrazu, že musíš mať na to reálne čas a silu. Mamka vám už prať nebude. Ako ďalšiu vec tu máme žehlenie. Hej, ja si myslím, že to obkecávať viac už nemusím. Úplne rovnaký princíp ako pranie, ale s tým rozdielom, že na vyžehlenie sa môžem fakt niekedy vykakať, ale potom to oblečenie vyzerá hrozne. A nie, vôbec to nie je také ľahké, ako sa zdá. Ale aspoň nesmrdím, ale vyzerá to hrozne. Ale neviem, snažím sa nejak špeciálne prať, aby to oblečenie bolo nejak narovnané a fakt dni, kedy iba žehlím, sú fakt dni, kedy mám skúšky v škole a to oblečenie musí byť fakt krásne hladké. Prichádzame k ďalšiemu bodu a trošku by som sa možno k tomu jedlu vrátila. Super je to, že nikto ma neupozorňuje na moju zdravú stravu a môžem si jesť čo chcem, alebo prevažne môžem jesť veci z fast foodov. No ale veľká nevýhoda toho je to, že budem mať potom úplne dopaný žalúdok a veľmi sa z toho priberá. Extrémne. Ja som s tým trošku minulý rok mala problém. Môžem si jesť čo chcem, hlavne že som točila video, že môj zdravotný problém. Ale predstava nad tým, že máš doma vlastnú chladničku, celú pre seba, je krásna. Pevne verím, je fakt nádherná. A je to fakt super vec. Ok ľudia, konečne tu máme nejakú výhodu a... a ako výhodu tu máme, že nikto doma na mňa nečaká. Čo tým chcem povedať, je to, že môžem prísť domov, kedy chcem. Ale u mňa je to fakt akože divné. Ale u mňa je to tak, že mne je to úplne jedno, pretože nie som človek, ktorý by nejak balagoval vonku a nejak ako trávil v noci veľa času s kamarátmi alebo tak. Som na to príliš lenivá. Kto by povedal, že moja lenivosť ma zachráni pred toľkými vecami? Ok, máme tu ďalšiu nevýhodu a nevýhoda je tá umývanie riadov. Tečka. Varenie narobí veľmi veľký bordel, to všetci veľmi dobre vieme, ale ja tu nemám umývačku riadov, čo je celkom dosť blbé, takže všetko musím umývať sama manuálne. Varenie narobí veľmi veľký bordel a objednávanie jedla stojí veľa peňazí, takže vyberte si. Ok, presúvame sa tu k ďalšiemu bodu. O niečom takom sme hovorili, ale je to v opačnom zmysle a to je to, že nikto na teba doma nečaká. Ale najpríjemnejší pocit je ten, keď máš náročný deň v škole a prídeš domov a prídeš k niekomu, prítuliš sa k nemu alebo porozprávaš sa s ním, že ako to bolo alebo tak. Ale nie, ja prídem domov a čakajú na mňa iba moji uškriekaní vtáci. Ahoj, Elvis, potom
tu máme upratovanie bytu. Vec, ktorú fakt nenávidím, je upratovanie chladničky, pretože... Ale vec, ktorú fakt zo srdca nenávidím, je upratovanie chladničky, pretože niekedy odídem na týždeň na Slovensko a proste sú tam veci po záruke a proste mňa to nebaví. Máme tu ďalšiu vec a jo, áno, to nie je pre každého, ale je to môj prípad. Ja som celkom dosť citlivá a bojím sa v noci spať niekedy. A ja pozerám horory a rozprávam sa o strašidelných témach s kamarátmi na Discorde a potom ísť spať je niekedy fakt divné. Bože, čo to pozerám za sračku, že to vôbec je strašidelné. Je tam niekto, alebo nie? Už mi drbe, alebo nie? Zavrela som tie dvere vtedy poriadne. Ježiš, Elvis, to si bol zase ty. Proste zamýšľaš sa nad tými vecami a počuješ blbosti, vidíš blbosti, si to fakt sám a nemôžeš nikomu prísť, že mami, bojím sa. Ale zas keď som tu sama a keď ste niekto nočný tvor, čo ja som, pretože ja veľmi rada pracujem večer, niekedy som fakt videa točila o 3 ráno, tak je to fakt výhoda, pretože som tu sama, nikoho neruším. Jo, a je 23:23, je 23:30 v noci a ja točím práve toto video. Dobre, susedia ma zabijú. Takže je to fajn. Ako ďalšiu vec, čo je veľmi veľká nevýhoda, je to, že keď som bola chorá veľmi často, po covide som ako mala tendenciu byť veľmi často chorá, ofúkol ma vetrík a už som bola hneď v prdeli, tak nemá sa kto o teba postarať. Nemá ti kto doniesť lieky, ležíš sám v posteli, musíš si sám urobiť čaj, musíš sa sám liečiť, no, mamka sa už o teba nepostará. Podá mi niekto tie lieky. A ty vole, variť vtedy, to je pain. A ja si myslím, že už ma nič nenapadá, čo by som viac mohla povedať, takže už sme na konci tohto videjka. Áno, bolo toho veľmi veľa a každý má skreslenú predstavu o tom, že wow, aké je to super bývať sám, ale fakt predstava je úplne iná ako realita. Úprimne, bývanie sama ma naučilo veľmi veľa vecí, je to vysoká škola vášho života. Tento byt môžem mať vďaka vám, vďaka tomu, že točím na YouTube a vďaka tomu, že ma sledujete, takže ďakujem vám veľmi pekne. Mrzí ma to, keď niekto povie, že tento byt ti platí Moon. Moon má dosť čo robiť, aby on seba sám uživil, nie to ešte mňa. Takže tak, OK, môj merch máte dole v popisku videjka. OK ľudia, a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka. Mua, pa, pa. Malo som sa, malo dymuje. Fúť, aj nechutné. Nemôžeš sa smiať. A teraz ma fakt reálne napol. Muži! To je tak strašne ťažké. Tu vec dať dole? Elvis, môžeš držať hlubu? Tak aj na tú party, kto to ide so mnou rozjeď! Počkaj, ešte raz. Prvá, keď je jedna. To moje?